Dobrý deň, moje meno je Denisa Vargová, som zo spoločnosti Devira Reality. Dnes som si pre vás pripravila túto zaujímavú prezentáciu. Jedná sa o predaj dvojizbového bytu v pôvodnom stave v jednej z najvyhľadávanejších lokalít v meste Banská Bystrica na ulici Sadová. Tento byt o rozlohe 58,8 m2 sa nachádza na prvom poschodí bytového domu, ktorý prešiel významnými obnovami. V rámci rekonštrukcie boli menené stúpacie rozvody, zrenovované spoločné priestory a celý bytový dom bol zateplený, čo zabezpečuje väčší komfort bývania. K bytu prislúchajú aj dve murované pivnice v suteréne, ktoré poskytujú dostatok úložného priestoru. A parkovanie? To je pohodlne zabezpečené priamo pred bytovým domom. A čo je na záver dôležité? V okolí nájdete dostatok zelene, čo prispieva k príjemnému a pokojnému bývaniu. Ak hľadáte slnečný byt v pôvodnom stave s veľkým potenciálom na úpravy, táto ponuka je pre vás ideálna voľba. Oceníte blízkosť obchodom, reštauráciám, kaviarňam a kultúrnym aktivitám. Všetko, čo potrebujete, budete mať na dosah ruky. Neváhajte ma kontaktovať pre viac informácií a dohodnutie si obhliadky. Teším sa na vás.